Dobre, tak ja zatiaľ dám také uvítanie, potom si všetci môžete dobehnúť. Takže, ak ste pozerali Harryho Pottera, tak určite veľa z vás tak low-key v hĺbke duši dúfalo, že raz sa do nejakej takej školy dostanú. Unfortunately, asi väčšina z vás sa nedostali, takisto ako ja. Takže, mám tu pre vás dneska pár aktivít. A zahrajme sa teda na také vlastné bradavice, taký vlastný Hogwarts. Takže, mám tu dneska pre vás pripravených 6 vyučovacích hodín, dokonca 7 vlastne, ale tá 7 je taká bonusová. Ešte uvidíme, ako to všetko budeme stíhať. Na konci srazu, keď bude po sraze, tak by som rada vám dala všetkým nejaké také známky za tie určité hodiny. A neberte to nejako veľmi vážne, je to hlavne pre fan. Uvidím ešte, ako to stihnem urobiť, možno to stihnem urobiť až zajtra. Mám tu pre vás prvé súhvezdie, môžem posielať? Ste tam všetci? Aha. Dobre, super. Takže, ešte neposielajte. Dobre, môžete skúsiť, je celkom ľahké. Môžete si to pripraviť, ešte neposielajte. Ešte nie. A ty to ešte nie. Dobre, takže a môžete poslať za 5, 4, MG, 3, 2, 1, teraz môžete posielať. Super, dobre, koniec. Dobre. Áno, je to veľký voz, alebo veľká medvedice. Taký menší fun fact, ja veľmi mocno milujem hviezdy a ten veľký voz je vlastne iba jedna časť toho medvedia. Super, dobre, môžeme ísť na ďalší, je to celkom taký dosť známy. Ešte neposielajte. Takže, tento sa u nás vyskytuje hlavne v zime. Vidíte ho iba v zime? Takže môžete za 5, 4, 3, 2, 1, teraz. OK. Dobre, koniec. A není to strelec, je to Orion. Orion je celkom známy, nie je to podľa žiadneho znamenia. Dobre, ideme na ďalšie. Dobre, ideme na ďalšie. Toto už je podľa znamenia. Je to jedno znamenie, takže get ready guys. 5, 4, 3, 2, 1, teraz. OK, dáme ešte chvíľku. Dobre. A ukončenie za 5, 4, 3, 2, 1, teraz. OK. Dobre, je to škorpión. Myslím si, že asi je to český štír, že? Áno. Dobre, super. OK, idem na ďalšie také menej známe zase. Takže posielam ďalšie. Toto už asi úplne nebudete poznať. Toto je moje obľúbené súhvezdie. Začína sa to na C. Ja vám dám trošku viac času. Keď tak dávam vám rýchlo čas, môžete narýchlo googliť, guys. Môžete googliť. Je to moje obľúbené súhvezdie. Je taký príbeh ohľadom toho, že vlastne ona to bola kráľovná, nejaká najkrajšia kráľovná a za trest sa vlastne bola poslaná nakoniec do hviezd. Dobre, takže môžete posielať za 5, 4, 3, 2, 1, teraz. OK, môžete posielať. No, áno, Cassiopeia. Dobre. A mám tu pre vás posledné súhvezdie. Zas a znova trošičku menej známe. Mám ho celkom dosť rada, môžete rýchlo googliť. Nachádza sa medzi veľkým vozom a malým vozom. Takú to robí dlhú čiaru. OK. A za 5, 4, 3, 2, 1, teraz. OK, dobre. A 3, 2, 1, teraz. Áno. Dobre, je to drak. Takže. To je Hadunoš, to je 13. souhvězdí, teda 13. znamení. Aha. Nie, toto by mal byť drak. Tak to by mal vyzerať ten hadonož. Tak to se omlouvám. It's okay, nic nejde, v pohode. Takže, a druhá naša hodina bude hodina elixírov. Budeme robiť Elixir of Life. A ako to vlastne bude fungovať? Za chvíľočku zašlem fotky na Discord, zas a znova do chatu. A vlastne vašou úlohou bude nájsť všetky 4 ingrediencie, plus na poslednej fotke bude poslaná vec, kde ten elixír urobíte. A vy musíte všetky tieto 4 veci nájsť, do 5 minút poslať fotky a stretneme sa a potom na tom mieste, ktoré bude zaslané, kde náš elixír vytvoríme. Ak vám budú nejaké veci chýbať, it's okay, nič sa nedeje. Ja vám za chvíľočku spustím 5 minút, kde budete môcť hľadať tieto 4 veci.
5 minút spúšťam za 3, 2, 1, teraz. Môžete bežať, môžete bežať. Môžete bežať, môžete hľadať. Môžete fotiť cez mobil, cez počítač, cez tablet, cez screen, cez čo všetko sa ešte dá fotiť. Musí to být přesně jinak ta věc, protože ty kytičky jsou tady jako nie. stejný a na jiném místě. Nemusí to byť na rovnakom mieste. Já jsem asi nikdy neviděla tam uzel nebo připoje. A tie zemiaky, to sú tiež celkom na kraji, ale bližšie ku Steveko. Hello, Emči! Hele, pizza. Nepotešili ma tým, že pridala nové hviezdy. Ja som mala všetky a už nemám všetky. Vyšerový? Ok, 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Ok, takže Kotlík je na šampe. Kotlík je na šampe, už inak nefoďte. Bežte, poďte. Kotlík je na šampe. Hello. Už to vidím, hello. Dobre, takže môžete sa všetci presunúť do chatu. Ja to odpočítam, môžete všetci poslať vaše ingrediencie. Môžete si to prichystať, pripraviť. Môžete to posielať za 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Ok, môžete? Já se to bude 4 roky nahrávat, ty fotky. It's okay. Omega Sapi, to na tej prvej fotke vyzerá, keby si fotila tu rozdali ježine bodaj do elixíru. Ideme vytvoriť náš krásny elixír a ku tomu si dáme fotku, takže môžete si všetci niekde zahodiť koníky niekde na bok, ideme stať nejakú krásnu fotku a krásnou fotku sa nám vytvorí elixír, guys. Dobre. A tak ale já neunesu toho koně, aby ho hodila. Man, skill issue. Poprosím každého, aby ste si do chatu napísali lomeno gesturest. Ešte nie, áno, krásne, áno, super, ďakujem Ady. Je to odpočítam a môžete to potom všetci dať. 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Ok, super, krásne. Dobre, Helie, verím, že týmto náš elixír bude fungovať all the way. Každý, kto má takúto krásnu tabuľku, kliknite si na ňu a dáte si Bčko. Budete mať minútu na to, aby ste mali jednotku, potom stále 10 sekúnd sa dáva 2, 3, 4, 5, od minúta 50 vyššie je to akože 5. Pamätajte si, keď budete bežať. Začína sa tunat, budete všetci bežať naraz. Keď sa to odštartuje, urobíte si celé kolečko dookola. Mali by ste tu mať také krásne veci na skákanie. Vidíte ich každý, ak ich nevidíte, dajte si Bčko. A keď dojdete po celom kolečku, nejdete ku finish line, otvoríte si tieto krásne vrátka, vojdete dovnútra a skáčete jeden, potom tento druhý, potom idete na tento, tretí, tento. Urobíte si také menšie kolečko a z opačnej strany idete zase na tento. Otvoríte si vrátka. Klikol som na Bčko a vidíte vonku za čiaru. Get ready za 3, 2, 1, teraz. Môžete bežať. Ok? Môžete bežať. A nejaká slečna beží s vami. ...52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, minúta 1, minúta 2, minúta 3, minúta 4... My sa presunieme za chvíľečku do Beledale. Ja vám dám 5 zvierat, ktoré budete musieť nájsť. Nepošlám fotky, iba vám poviem zvieratá. Once again budete mať 5 minút na to ich nájsť. A potom zase budete si robiť fotky. Nikoho sme nestratili? Máme všetkých? Ja sa bojím trošičku, že vás tu niekoho stratím, lebo ten les je taký celkom, pofidernúš. Já jsem v tom lese a jak jsem vás ztratila. Jedno zviera je zajac, líška, veverický, horz, není to horze, vrana alebo straka, myslím si, že je to vrana, a sova. Horze není to zviera, ktoré budete hľadať. Dobre, takže zajac, líška, veveričky, vrana a sova. Máte zase znova 5 minút za 3, 2, 1, teraz. Môžete bežať. Já jsem si tam nemohla zapamatovat to jedno slovo, proč jsem to tam psala špatně. A čo sa učíš? Aký jazyk? Němčinu. Dochvilný a to je nějaký punclich, něco, nevím. Ja nemčinu som mala asi 4 roky. Vieš, čo viem? Meine Badezimmer ist mittelgroße. Ich habe eine Hund und
tri, neviem ako je tri, Schwester und ohne Bruder, nine. Mhm. Ano. A to je všetko, čo ti viem povedať o sebe. Hotovo? Už? Hell yeah! Můžu se Ano, ano. dať platí zvířátka jako někoho jiného. Tak ja vám to zoberiem. Ok, môžete aj petov platiť. Super, tak to jsi úžasná, už se vracím. Nemáš najsobu? Mči. Počkej. No? Ne, počkej, ty si děláš prdel. Počkej. Klesty tebe nejak tie soby majú radi? 5, 4, 3, 2, 1. Ok, dobre, môžete sa vrátiť, guys. Môžete sa vrátiť. Počne ta kráva. To je plusový. Máte všetci poslané? Dúfam, že áno. Viem, že potom Beatrice... Já mám pomalý internet. To je v pohode, kľudne. Byl tam kůň, nebo ne? To Oli napísala koňa. Olino. Sorry. Tak já tam poslal toho magického koně, já jsem ho hledala. A naša 5. hodina bude Herbalogy, takže budete hľadať rastlinky. A vašou úlohou budete mať zase znova 5 minút, budete hľadať rastliny, ktoré zase znova budete fotiť. S tým, že môže to byť úplne akékoľvek rastliny, fakt je to teraz veľmi na vás. Potrebujete 11 minimálne na to, aby ste mali akoby tú jednotku. Potom 8 až 10 je dvojka, 5 až 7 je trojka, 2 až 4 sú štvorka, 0 až 1 je 5. Je to veľmi o vašej predstavivosti. Kde tie rastliny môžete hľadať? Je to vo Veladale lese, ale keď si otvoríte mapu, iba na tej jednej strane tej rieky. Nemôžete už prejsť cez rieku a nemôžete výsť z toho lesa. Všetci ready? Takže 3, 2, 1, teraz. Máte zase znova 5 minút. Dneska 5 minút bolo také moje vybrané číslo. Bola som, že viacej už bude veľa a menej bude málo. Počítá se tráva jako rostlina. No, hovorím, je to na vaše predstavivosti. Ale je to rostlina, no. Tak vím, že se mi to bude posílat asi tak jako 10 minut. Ok, ja už pôjdem spať a dojdu mi Clarity fotky. 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Ok, môžete prísť k mlynu, môžete všetci sa presunúť k mlynu. Ešte dám chvíľku, nech si všetko pošlete. Občas sa mám víc fotek, tak si vyber, co Jasné, v pohode, kľudne pošlete všetky, čo máte. Ja potom po srazde budem počítať. Dobre, takže naša 6. hodina sú charms, alebo po slovensky, po česky kúzla. Ja vám teraz budem za chvíľu dávať inštrukcie, ktoré všetci budete naraz plniť. Idem sa presunúť ale na miesto, kde budete mať všetci dostatok priestoru. Takže napríklad, keď poviem x-ko, kliknite x-ko, keď poviem 3 kroky dozadu, urobíte 3 kroky dozadu, keď poviem 2 cvalové, tak urobíte 2 cvalové. Semka, takto, sa chcete všetci postaviť vedľa seba, niekde sem, neúplne vedľa seba, trošičku s medzerami. Všetci, ale aby ste ceca pozerali smerom na mňa. Všetci ready? Takže 3 kroky dozadu, potom zastaviť. 3 kroky dozadu a zastaviť. Dobre. 5 klusových krokov dopredu. Ok. Lízatko doprava a hneď po vyrovnaní sekunda doľava. Ok. Dobre. A neviem, z toho můžete. Ja to mám na videu, tak ja potom budem pozerať. Dobre. Teraz 3 cvalové a x. Hneď po nich 3 cvalové a x. Minúta doprava a hneď na to x-ko. Dobre, minúta doprava a hneď na to x-ko. Dobre, super. Dobre, krásne. Proč stojím tady? Dobre, krásne. A teraz všetkých chcem, aby ste si našli aplaus. Keď dáte takéto kolečko, tak by to malo byť aplaus alebo potlesk. Aplaud, asi. Aplaud. A to je nakoniec aplaud. Môžete dať aplaud.
Dobre, super. Áno, a to je vaše krásne kúzlo. Ja to mám na videu, takže ja potom budem ešte študovať, kto ako šiel. Naša posledná hodina bude premena a vy teraz s týmto koníkom, ktorého teraz máte, budete si musieť vytvoriť set a obliecť sa ako nejaké zviera. Môže to byť úplne akékoľvek zviera, s tým, že urobíte si set na koníka aj na postavu. Potom sa bude hádať, aké zviera to je. Ok, takže ja vám za chvíľočku zase znova dám 5 minút. Môžete si vybrať úplne akékoľvek zviera chcete. Musíte si vytvoriť set na koníka a na postavu. Je v pohode, že sa nepodobá farba koňa. Za 3, 2, 1 teraz a máte 5 minút. Ja to mám bordel ešte od toho menu a srazu. Ja som si to práve dneska pátala všetko. Ešte minúta 30. Vy ste tu, hello. Oh môj bože, matching! Môžete si otvoriť klubový chat na Sasku. Môžete kľudne teraz písať. Čo si... Ja neviděla jsem z toho týmu. Môžete kľudne písať tipy, čo si myslíte, že som. Takže môžete kľudne písať do stage chatu alebo klub chatu. Nemôžem si zapnúť, áno, králik, zajac, áno, hell yeah. Áno, ďakujem. Som zajac, ďakujem. Dobre, ja teraz pošlem, ďakujem MG, pošleme Olinu. Olino, bež. Oh my god, krásny set. Áno, sod. Je laň. Aký krásne, super. Dobre, môžeš ísť naspäť? Dobre, ok, MG, nechám to ako tvoju prácu. Dobre, LD, môžeš bežať? No, prezrad nám, čo si. Vlk, jo. Vlk, Niekto to oh my god. vzal. Krásne, super. Dobre. MG, môžeš bežať? Mám taký tip, ale myslím si, že som zle. Já nevím, jestli ta kočka není přesně jakože hint, ale je to nejbližší, co to je, ale není to kočka, musím být upřímná. Si panter? Ok, super, dobre. Ok, môžeš Clarity bežať? Si srnka? Alebo jeleň, alebo niečo také? Bambi. Ok, Ady, kľudne bež. A myslím si, že vás dve vás môžeme spojiť aj s Abby, kľudne bežte spolu. To je krásne, počkaj, potrebujem fotku. Tak to je krásne. Se jsou štěvajzny. Dobre, môžeš bežať Luni. No, už to máte. Tuleň? Tuleň. Wow. Ani nie lachta na tuleň to isté? Já si to vygooglím. Ok. Dobre. Já myslím, že má jiný ty ploutičky, ne? Sea Lion a Steel jsou taky dva jiný věci, si myslím, něco takový. Wow, ok, dobre. Moon, môžeš bežať? Ok, dobre, tak to bolo celkom rýchle. Dobre. Môže bežať Sapi a myslím si, že vás sme tiež asi možno mohli dať spolu, ak som správne. Liška 2. Ty Liška 2? Áno, dobre, super, ok. Dobre. A N, myslím si, že N je AFK. Áno, N je AFK. A myslím si, že N bola asi tiež Liška. Môžem sa na ňu pozrieť. Vyzerá liščie. Vyzerá celkom liškovito. What do you guys think? Už je tu, ok. N, hello N. N si liška? Tady jsem si... Super, ok, dobre. Liška 3. Super, dobre. Takže, to bola teda moja 7 hodina. Ja by som sa ešte presunula na jednu poslednú fotku. Môžete si pobehnúť za mnou. Dala by som asi, ak máte ešte so sebou tie sety, čo ste mali predtým, alebo už ich nemáte? Necháme si tieto, alebo dáme si tie, čo ste mali predtým? Nemám. Ok, tak si necháme tieto. Dobre. Ok, môžete ešte prísť? A dáme si teda jednu poslednú fotku. Já jsem si vygooglila rozdíl, že Ano. Lachtan používá spíš jako k chůzi ty přední ploutve a tuleň se spíš spolehá na svoje zadní ploutve. Wow.
A to boli všetky moje hodiny, čo som pre vás dneska mala. Viem, že to asi nie až také kreatívne. A viem, že by som asi mohla vymyslieť niečo lepšie, ale nemala som to úplne tento týždeň úplne čas. Ale dúfam, že aj cez to vás to všetkých bavilo. A tak nejak, takže to boli všetky moje hodiny. To je tak nejak z mojej strany všetko. Dúfam, že ste sa zabavili, dúfam, že ste sa odreagovali, dúfam, že vás to bavilo. A zajtra sa otvárajú prihlášky, ak máte niekoho, kto by rád prišiel, kľudne budem veľmi rada. A už tentokrát máme všetkých, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok, mám všetkých. Tentokrát prihlášky budú fungovať trošičku inak, budeme fungovať na traily. A také v úvodzovkách pohovory, ale to sa už vás veľmi úplne netýka. Takže tak, dúfam, že ste sa zabavili, ešte prajem pekný víkend. Užite si víkend, dúfam, že máte 17. takisto voľno. A tak nejak, to je z mojej strany všetko. Vidíme sa teda budúci týždeň, bude si vás brať Lala, pondelok, útorok alebo stredu, ja si vás zoberiem štvrtok, zoberiem si vás na dresúru, takže a vlastne to bude iba pre trailov. Budúci týždeň bude asi trošičku viacej dresúry. Ja si budem brať štvrtok trailov, kto chce, kľudne môžete prísť aj vy. V piatok máme Minecraftový srast a v sobotu máme ďalší srast, ktorý je dobrovoľný, takisto, čo skoro nás čaká nejaká nová vec, ktorá bude Champ of the Month. Pôjdeme všetci šampionát a chcela som to na budúci týždeň, ale bolo by toho asi celkom dosť veľa, takže to nechám na trošičku neskôr. Takže tak nejak, to je z mojej strany všetko. Dúfam, že ste sa zabavili, budem veľmi rada, ak mi hodíte nejaký feedback do feedbackov, čo vás bavilo, čo vás nebavilo. A tak nejak, takže vidíme sa v ďalšom sraze. Majte sa pekne, čauko! Čauky. Ahoj. Čauko! Teraz máme po novom nejaký taký vysielač, ktorý vysiela proste sám. A ja som minule bola sama doma. A ja iba som počula, že dole niečo proste buchá. A ja, že super, ok, už sa nám niekto vkradol do domov, proste idú si po mňa. A ja prídem dole a ten vysielač bol proste zapnutý. Neviem jak, ja som ho nezapínala. Prišla som dole a on som proste chodil všade možne a ja, ok, dobre, chod naspäť domov. A ešte som ho dala tam také tlačítko, že domov. A čakala som asi ešte 10 minút, kým sa akože dostal na to správne miesto. Lebo proste on tam chodil všade možne, kým sa dostal na to miesto. Už som bola také, že dobre, tak som ho zdvihla, posuniem ho tesne pred ten akože dom, kde má ísť. On sa proste otočil ešte preč a ja, ok. No, ja som chcela spať. To bolo, ja neviem, možno 11:30. Aha, ty bola tak